No tak hlavne sme boli radi, že nám chytá brankár, že sme stále v tom zápase, že je 2-2, lebo mohlo byť, hovorím, mohlo byť 4-2 pre nich a mohlo byť rozhodnuté, takže boli sme radi, že sme stále v zápase a že máme šancu a nakoniec sa potvrdilo to, že nedáš dostaneš a my sme mali presilovku, ktorú sme dokázali využiť a potom už to udržali sme to do konca. Miro, aký predpokladáš ďalší obrat série, ako to bude ďalej pokračovať? No tak ja si myslím, že to bude vyzerať tak ako dnes, to bude veľký boj, my máme čo zlepšovať, lebo hovorím, dneska nás prehrali, aj keď výsledok hovorí v náš prospech, ale myslím, že boli trochu lepší. No a musíme si pozrieť, čo sa dá ešte zlepšiť a do toho štvrtého zápasu vyjsť ešte s väčším nasadením. Aký je stav v týme? Je to pre vás taký aj psychický obrat? No tak určite je to výborné, že sme dneska vyhrali. Ten výsledok určite berieme všetkými desiatimi. Nedá sa to porovnať, keby bolo 3-0, tak v podstate tá séria by bola na 90% rozhodnutá, takže teraz je 2-1 a máme ďalší zápas doma, ktorý môžeme vyhrať a prípadne sa do tej série úplne vrátiť. Miro, ja som si všimol, že si taký pokojný hráč, hráš úplne pokojne, striedmo, úplne super, ale ako keby si cítil, že ten Stanleyho pohár tento rok privezeš na Slovensko ty, že to vyfúkneš Tomášovi Kopeckému a Marianovi Hosovi? Tak to je zákerná otázka z Jojky toto. Ale ja dopredu nerozmýšľam zatiaľ. Momentálne na čo sa sústredíme všetci je len ten zápas číslo 4 a na to, čo bude alebo nebude a kto vyhrá, tak to sa ukáže potom. Ktoré sú veci, ktoré potrebujete zlepšiť? Třeba chodiť víc pred ráno, tak padol ten tretí gol cez silovce. Tak áno, dneska na ráno sme na tom trošku pracovali a naozaj pri tom treťom gole sa nám to vyplatilo a je tam ešte veľa detailov, ktoré sa dajú zlepšiť a obidva mužstva sa počas tej série určite prispôsobujú novým veciam a niektoré mužstvo zmení jednu vec a potom následne na to samozrejme druhé mužstvo zmení tiež. Takže tá séria sa tak vyvíja, no a hovorím, my musíme sa prispôsobiť tomu, čo sme videli dnes a v tom štvrtom zápase sa snažiť mať ten zápas pod kontrolou. Ešte k tomu střídání, to bol takový ten souboj, ste sa tešili na domáci zápas, že môžete střídať, aby to nebyl CTV, zase na Krosbyho. Jak to fungovalo? Tak určite to je výhoda pre trenera, pre mužstvo, aby mohli stredať až druhý. My sme dneska mali tie matchups, ktoré sme potrebovali a dokázali sme, myslím si, že tú výhodu aj trošku využiť.